Ale tak človek zabúda. To je aj taký vtip, už pomerne starý, ako stretol jeden pán, manželský pár, a pýtal sa toho manžela, a kde ste boli vlani na dovolenke? A on hovorí, počkajte, ja si spomeniem. A ako sa volá ten kvet taký, čo má také trne a červené? Rúža? No, jasné. Rúžena, kde sme boli na dovolenke? Aj, to je